Ahojte, v tomto videu si ukážeme, ako používať 3D-čkové krémiky denný a nočný. Je to veľmi jednoduché. Počas dňa aplikujem rúžový krémik, nanesiem si približne asi takéto množstvo a rozmasujem si to, oteplím si ho v ručkách, môžem si ho takto naniesť alebo môžem si ho najskôr takto naniesť a potom ťahmi aplikovať smerom hore, aby sme si liftovali pokožku. Nezabúdame krčík vždy od spodu nahor a ideme až po líniu plaviek, pretože aj to je naše. Áno, nanesieme a už môžeme ísť kľudne na nanášanie make-upu a podobných vecí. Nočný krémik aplikujeme úplne rovnako, čiže opäť si pozrieme zhruba asi takúto vrstvičku. Tým, že ten nočný krémik je menej masný, má úplne inú štruktúru. Môže sa vám zdať, že keď si ho dáte, tak je, ako keby cítite také pnutie na pokožke. To je dobré, lebo ten nočný krémik už začína pracovať a niekomu, kto má rád echt trošičku masnejšie veci, môže si k nemu pridať nadstavbový krémik, napríklad smotánku, regeneračný výživný s intenzívnym hydratačným účinkom, ak máte vyslovene extrémne sukšiu pleť. Takže máme nočný. Čiže to by som nanášal. Ranný sa nanáša rúžový ráno, áno, na vyčistenú pleť, všetky tie séra sme si dali a tak, a keď ideme spinkať, sa samozrejme odličíme, tam všetky zase tie séra, masky, všetko, čo chceme a následne zakončíme nočným krémikom. Ale postup je opäť taký istý, rovnatý. Áno, nezabúdame krčík, najskôr to takto roznesieme ten krémik a potom ťaháme smerom hore. Zároveň si robíme aj takúto mikromasáž, je to veľmi, veľmi príjemné. Prípadne do toho nočného krémiku môžeme pridať olejče zo Sady Naturale. Takže to bolo, ako nanášať tieto dva krémiky z 3D-čkovej sady.